Ahojte, volám sa Roman Srnka a dnes som si pre vás pripravil zaujímavé video zo sveta dronov, novej pripravovanej legislatívy a všetkého, čo by ste mali vedieť k tomu, aby ste mohli bezpečne a hlavne legálne lietať s dronom či už na území Slovenska alebo v rámci Európskej únie. Poďme pekne od začiatku. Na to, aby ste mohli lietať na Slovensku s dronom, by ste sa mali momentálne riadiť legislatívou 2. lomeno 2019. Táto legislatíva je čisto iba pre územie Slovenskej republiky a mali by ste vedieť nejaké základné údaje a základné informácie z tejto legislatívy. Kúpil som si dron na Slovensku. Môžem s ním lietať? Áno, môžete, ale iba na území Slovenskej republiky a ak lietate, iba vyslovene hobby. To znamená, treba dodržiavať nejaké základné pravidlá, ktoré si viete nájsť na rôznych fundovaných internetových stránkach a prečítať si manuál, ktorý je pribalený k tomu dronu. Ak chcete lietať na území Slovenskej republiky komerčne, tak potrebujete povolenie z dopravného úradu. Možno sa pýtate, že či treba stále otajňovať fotky a videá. Nie, už našťastie netreba. Toto otajňovanie bolo zrušené aj pre hobby, aj pre komerčné lietanie. O, ďalšia vec. Či potrebujete niekde registrovať dron? Nie, momentálne netreba registrovať nikde dron, ak lietate hobby. Ak lietate komerčne, až tedy treba registrovať dron na dopravnom úrade. A či ešte treba niečo vybaviť? myslím si, že z vašej strany, ak lietate vážne iba ako vášny vyletec a čisto iba pre hobby, netreba už nič vybavovať. Ale to je momentálna situácia, ktorá sa pravdepodobne v nasledujúcich mesiacoch rapidne zmení. Čo to znamená? Európska únia priniesla 31. 12. 2020. nové európske pravidlá pre prevádzku dronov. Vďaka tomu dochádza k harmonizácii pravidiel prevádzky dronov vo všetkých členských štátoch Európskej únie. Táto nová legislatíva sa týka všetkých bezpilotných systémov, teda dronov, vrátane leteckých modelov. Čo to pre nás znamená? Znamená to pre nás nasledovné, že ak chceme lietať v rámci celej Európskej únie, tak potrebujeme mať nejaké osvedčenie, potrebujeme absolvovať nejaký online test, ale bohužiaľ my ako obyvateľia Slovenskej republiky to momentálne nedokážeme spraviť, lebo momentálne sa. O, Slovensko ešte nezaradilo medzi krajiny, ktoré implementovalo toto nariadenie. Toto nariadenie už je funkčné dva roky vo všetkých členských štátoch a my sme jediní z celej únie, ktorý sme tak ešte nespravili. Kedy sa tak udeje? To sa možno pýtate všetci. To sa pýtam aj ja. Ale v prvom rade je dôležité spomenúť, že už sa parlament tomu pomaly blíži a je to naplánované na prvý pol 2023. Uvidíme, či sa naozaj tak stane, lebo zatiaľ to vyzerá ako iba optimistický scenár a všetko sa vie predložiť. V druhom pol roku 2023 sa zákon implementuje a začne platiť. Opäť sme optimistickí a môže to byť až začiatkom roka 2024. Necháme sa prekvapiť. Takže toto momentálne platí na Slovensku, teda neplatí, aby som bol presný. Momentálne platí legislatíva 2 lomeno 2019 a táto nová začne platiť snáď čoskoro. Tuto etapu tohto videa by sme kvázi túto časť mohli uzatvoriť a poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá v Čechách. Všetci sa domnievame, že to bude skoro identické na Slovensku, ako je to u našich susedov Čechov, Takže poďme sa pustiť do tejto časti videa. Ak dovolíte, ja sa iba prekliknem na druhé poznámky, v ktorých som si to spracoval. A poďme na to. V Čechách sa neregistruje samotný dron, ale jeho prevádzkovateľ. Teda prevádzkovateľ bezpilotného systému, fyzická alebo právnická osoba. Po tejto registrácii prevádzkovateľ získa registračné číslo prevádzkovateľa, ktorým je povinný označiť všetky ním prevádzkované drony. Takže je to pomerne jednoduché. Registruje sa prevádzkovateľ, následne sú mu vygenerované nejaké čísla, ktoré sú pridelené priamo tomu prevádzkovateľovi a ten prevádzkovateľ označí svoj dron ideálne niekde pod batériu, ideálne niekde kde poveternostné podmienky i hneď daný štítok alebo narazuje vietor, ten štítok neodstrhne a bude daný dron správne označený. Taktiež okrem prevádzkovateľov sa tiež musia registrovať všetci diálkovo riadiaci piloti dronov. Tí musia novo absolvovať povinný výcvik a musia preukázať získané znalosti bezpečnej prevádzky dronov zložením online skúšky. Čo to znamená? Ak to bude podobné, ako v Čechách na Slovensku, tak test bude trvať 1 hodinu, v ktorom bude 40 otázok a na to, aby ste úspešne absolvovali test, potrebujete mať 75% úspešnosť, to znamená 30 správnych odpovedí. Tým pádom absolvujete online test a zaregistrujete sa ako prevádzkovateľ bezpilotného systému a to vám umožní to, že budete môcť v rámci zákona lietať v celej Európskej únii. Samozrejme, ak nebudete porušovať nejaké lokálne nariadenia, nejaké geozóny a podobne. Keď sme už pri tých geozónach, s novou európskou legislatívou prichádza aj povinnosť zverejňovania zemepisných zón. Európska legislatíva necháva v moci každého členského štátu stanoviť si tzv. geozóny. V Slovenčine to môžeme označovať ako tieto zemepisné zóny. Ide zväčša o oblasti, v ktorých bude prevádzka dronov zakázaná či povolená iba za dodržiavanie stanovených podmienok. V súčasnosti geozóny poznáme ako rôzne letiska, väznice, nejaké armádne priestory a podobne. Každý členský štát by mal od 31.12.2020 vydefinovať a publikovať tieto zemepisné zóny, čo bohužiaľ Slovensko opäť neurobilo. Tak opäť sa môžeme nechať iba prekvapiť a snáď v dohľadnej budúcnosti to bude všetko implementované. Ďalší dôležitý údaj je ten, že od 30. 1.12.2020 sa aj mení maximálna výška bezpečnej prevádzky dronov a to na 120 metrov. Počas tejto prevádzky dronu musí mať pilot neustály vizuálny kontakt s dronom, musí mať prehľad o aktuálnej situácii v okolí a musí dbať na zaistenie bezpečia nielen seba, ale aj ostatných osôb a majetku na Zemi. Teraz by sme sa mohli pozrieť na to, ako to momentálne funguje v Českej republike, ako oni zadefinovali rôzne kategórie v, na nasledujúcom ilustračnom obrázku. Na to, aby sme sa ešte pozreli na tento ilustračný obrázok, je dôležité pochopiť novú bezpilotnú legislatívu. Nová bezpilotná legislatíva sa delí na tri kategórie. A ňou je kategória Open, kategória Specific a kategória Certified. Kategória Open sa delí na tri ďalšie podkategórie a ňou je A1, A2 a A3. Kategória Specific je kategória, ktorá zahrňa všetky bezpilotné lietadla a celú legislatívu nad rámec kategórie Open. Posledná kategória, kategória Certified, je kategória kde už sa rozprávame o tom, že drony budú doručovať rôzne zásielky, dronu budú prepravovať osoby a podobne. To znamená, že drvia väčšina bežných spotrebiteľov a drvia väčšina hobby pilotov bude zaradená do kategórie Open. Predtým, ako pôjdeme na ilustračný obrázok, je veľmi dôležité poznamenať to, že výrobcovia budú povinní v budúcnosti označovať svoje drony rôznymi štítkami. Ide o štítky z kategórie C0 až C4, aby tieto drony mohli spadať vďaka svojej váhovej špecifikácii do váhovej kategórie. To znamená, že od určitého dátumu budú tieto drony povinné byť označované výrobcom daným štítkom. Aby sme prešli k tomu ilustračnému obrázku, ktorý si pripravila Česká republika, tak na tomto ilustračnom obrázku môžeme vidieť kategóriu Open a tri podkategórie A1, A2 a A3. Vľavo hore môžeme vidieť podkategóriu A1 so štítkom C0. Táto kategória nám hovorí jasne, že je to otvorená kategória lietania nad ľuďmi. To znamená, že môžeme lietať nad osobami, ktoré nie sú zapojené do prevádzky. Vidím dron, mám neustále výhľad na dron, letím vo výške maximálne 120 metrov a môj dron je váhovo v kategórii do 250 gramov. To znamená, že registrácia nie je povinná v tom prípade, ak dron nie je vybavený kamerovým systémom. Lenže, máme tu názornú ukážku DJI Mini 3. Tento dron splňa síce kategóriu, že má váhu do 250 gramov, ale už je vybavený kamerovým systémom. To znamená, že už potrebujeme registrovať tento dron. Potrebujeme teda registrovať, aby som bol úplne korektný, prevádzkovateľa bezpilotného systému. Lebo neregistrujeme samotný dron, ale registrujeme prevádzkovateľa bezpilotného systému. V poslednom rade je veľmi dôležité skonštatovať to, že nelietame nad zhromaždeniami osôb a taktiež nemôžeme sa zapojiť do zásahu integrovaného záchranného systému, to znamená, že ako náhle uvidíme, že má nejaký zásah či policia, či záchranná služba alebo hasiči, nelietame. Druhá kategória A1 so štítkom C1 hovorí o otvorenej kategórii lietania v bezpečnej vzdialenosti od osôb. Nad osobami môžeme lietať iba s ich výslovným súhlasom účasti na prevádzke tohto letu. Takže opäť dodržíme základné parametre. Letíme vo výške maximálne 120 metrov, vidíme na dron, ale aby sme mohli letieť nad osobami, potrebujeme ich vyslovený súhlas. Tu už máme zmenu. Na to, aby sme mohli lietať s takýmto dronom, potrebujeme nielen registráciu, ale už aj vykonať online test, ktorý teda trvá tu jednu hodinku a potrebujeme mať 75% úspešnosť, to znamená 30 otázok zo 40. Opäť aj pri tejto kategórii platí zákaz lietania nad zhromaždením osôb a taktiež nad zásahmi integrovaného záchranného systému. V tretej kategórii A2 so štítkom C2 hovoríme o otvorenej kategórii lietania v bezpečnej vzdialenosti od osôb. Dodržujeme minimálnu horizontálnu vzdialenosť 30 metrov od osôb. Túto vzdialenosť je možné znížiť na 5 metrov pri aktivácii nízkorýchlostného režimu daného dronu. To znamená, že DJI dron má k dispozícii tzv. cinematic režim, kde my ten dron ako keby spomalíme a v tomto prípade vieme lietať v okruhu 5 metrov nejakého človeka. To znamená, že táto kategória je už do 4 kg opäť do výšky 120 metrov a na túto kategóriu A2 potrebujeme vykonať skúšku na úrade pre civilné letectvo alebo na leteckej škole. Pomedzi to potrebujeme opäť absolvovať online test a samotnú registráciu prevádzkovateľa. Táto kategória nie je výnimkou a opäť nelietame nad zhromaždeniami osôb a zásahmi integrovaného záchranného systému. Poslednou kategóriou je kategória A3 so štítkom C2, C3 a C4. Ide o otvorenú kategóriu, kde nelietame v žiadnom prípade nad ľuďmi. Je to veľmi jednoduché. Do tejto kategórie spadajú drony do váhy 25 kg. Ak by náhodou dron počas letu zaznamenal nejakú poruchu a spadol by, tak takto ťažký dron už by vedel vážne ublížiť niekomu, kto sa napríklad pohybuje na chodníku a taktiež by vedel spôsobiť veľkú materiálnu škodu. To znamená, že s týmto dronom potrebujeme udržať bezpečnostnú horizontálnu vzdialnosť minimálne 150 metrov od obytných, obchodných, priemyslových, rekreačných oblastí. Na tento dron potrebujeme splniť online test, registráciu prevádzkovateľa, a taktiež aj pre tento prípad platí, že nelietame nad oblastiami možného výskytu osôb nezúčastnených prevádzky a zásahy integrovaného záchranného systému. Týmto by sme mali zhrnúť tú kategóriu Open. Zvyšné dve kategórie, Specific a Certified, nebudeme v tomto videu nejako rozoberať, lebo domnievam sa, že druhá väčšina bežných hobby letcov bude spadať do kategórie Open a na záver by som iba rád poznamenal to, že toto momentálne platí na území Českej republiky a viac menej na celej Európskej únii. My sa iba domnievame, že to bude podobné aj na území Slovenska, ale nie je to samozrejme isté. Uvidíme, ako bude daná problematika implementovaná do slovenských zákonov, lebo ešte keď sa na záver pozrieme na dopravný úrad Slovenskej republiky a klikneme si na civilné letectvo, bezpilotné letectvo, aktuálne informácie, tak nás to neprekvapí a vidíme čistú prázdnu stránku, kde nie sú žiadne údaje. Môžeme sa pozrieť na legislatívu a legislatíva odkazuje na staré zákony, ako Slovenská republika je extrémne pozadu v tomto a dúfame, že v najbližšej dobe sa to zmení a budeme konečne ako ostatné krajiny v rámci únie a budeme môcť ako obyvateľia Slovenskej republiky lietať aj na iných územiach EÚ. Ako posledné by som vám chcel poradiť, aby ste si danú problematiku vy sami naštudovali, aby ste sa nespoliehali iba na to, čo ste sa napríklad dozvedeli v tomto videu, lebo v tomto videu to bolo nasval všetko okresané a očesané, aby som sa zmestil do nejakého časového limitu. A hlavne, lietajte zodpovedne, vždy si overte, či sa náhodou nenachádzate v nejakej bezletovej zóne a vždy sa aj riadte takým sedláckým zmýšľaním a sedláckým rozumom. To znamená, že vidím veľkú zastavbu, vidím potenciálnu hrozbu, vidím, že môžem niekoho ohroziť, nezlietnem. Takže prajem vám veľa šťastných nalietaných kilometrov ale tu zdar.